Ja som to tu viackrát spomínala, že my sme s dcerou dlhoročné verné fanúšičky hokejové, teda našim chlapcom reprezentačným. Veľmi držíme palce. Išli sme po dlhom čase do Tatier si zaližovať. V sobotu samozrejme sme nešli na lyže. Sedeli sme na hotelovej izbe, v dresoch pekne sme fandili. Vyplatilo sa bronzová medaila, veľmi šťastný. A v nedeľu sme išli domov a zastavili sme sa na hrebienku pozrieť tie ľadové domy a tam je taká veľká mapa Tatier, štíty tatranské. Tak sme pred ňou stáli a ja vlastne ani neviem, ktorý, koľko a tak ďalej, tak pozerám bez okuliarov, ako Gerlach, ako Lomnický, koľko. A teraz pozerám Slavkovský a ten koľko má. A zozadu sa ozvalo 17. Tak tomu sa povie, že konečne vieme, po kom je ten kopec pomenovaný. Počúvaj, ale dcéra moja okamžite, to musím vám ukázať, však vám som to už ukazovala, prerobila tú mapu, tak to preškrtla pekne. Slavkovský a je tam F, aby sa už nikto nemýlil. No šikovný chlapec je veľmi, to, ale naozaj. Je od nás východu. No.